Zdravím ľudia, priatelia, krátko k téme pán študent Janiga a Robert Fico. Keďže sa tomu urobila taká mediálna bublina, treba tie veci pomenovať a zároveň oceniť aj pána študenta Janigu a tých pár študentov s ním, že chcú byť lepšími právnikmi a chcú sa dozvedieť viac. To je správne. Druhá záležitosť je zase vidieť veci okolo seba také, aké sú a z hľadiska stupňa vzdelania, ktoré už práve dosiahli, ich aj vidieť ako právnici. Ja by som ich upozornila na jednu základnú vec, že v práve v procese dokazovania funguje, že všeobecne známu skutočnosť už nie je potrebné dokazovať. Keď sa pozrieme na problém so špeciálnou prokuratúrou, hlavne na post špeciálneho prokurátora, tak tam vzniká ten problém, lebo za normálnych okolností to funguje tak, že subjekt splní povinnosti legislatívy alebo teda právne podmienky, ktoré legislatíva dáva, aby post mohol byť obsadený konkrétnym subjektom. V tomto prípade sa stal reverzný proces, kedy sa legislatíva prispôsobila subjektu. A to je ten problém, lebo toto už nie je právo. Toto je krivenie práva za nejakým účelom. A ako dobrí právnici by túto vec mali ovládať, ale hlavne by ju mali chcieť odstrániť z právneho systému, lebo to je to, čo robí vadu právneho systému. A z jednoduchého dôvodu, lebo právo je nadstavba morálky. A ako taká musí to právo spĺňať základný atribút práva a to je to, že právo platí pre všetky subjekty objektívne.